Grafov fulikúr praskol, naliala mu čaj. Mla sa prelievala po korunách stromov, na končekoch konárov, po kameňov sa plazila. Na ováli chleba kôrka, vôňa, pena, jablčná sekrécia, zloženie a činnosť, anatómia, zrodenie vrchov dubových, žalude na zemi. Rozprávka práve začala, v tráve vyskočila na tátoša, rozrievalo dianie. Daný stav, sociálny jav, dospelá žena na medenej hore zbierala poklad, rannú rosu, život bez plastov, bez pátosu. Aké ako stratégie, aké faktory diania ovplyvňujú a neprítomnosť. Predpokladov veľa práce, nároky, dotazníky, oslovenia. A prečo humanistický rozmer si odovzdávaš, zastávaš si svoje miesto, vyplňaš dotazníky, formuješ verejnú mienku, kultúru, tradície. Click for survey, život bez plastov. Spomínaš, názory meníš, interpretuješ z podvedomia, z nevedomia, z kolektívnych artefaktov vyberáš si to, čo sa ti hodí do krámu. Anatómia rodidiel je ti známa, vrchy, žalude, obal, folikulárna fáza, zrodenie. Všetko je to tak